primátorov a zastupiteľstve, ale ten dotyčný, ktorý píše. Na jednom stretnutí ste položili otázku, ako môže obyvateľ mesta veriť primátorovi. Spomenuli ste prípad, že poslanec Veleš za Horelicu, dodávam, kritizuje mesto, že primárske oblasti sú mimo záujmu vedenia mesta. Dôvodil, že cestu u Moravca sa má vybudovať, ale sa iba sľubuje. V roku 2009 a v tomto roku je v rozpočte mesta a nestavia sa. Podobne je to aj s telocvičňou na Kyčelke, kde primátor predvolebným sľuboval postaviť telocvičňu, stavia sa a nedostavia sa, lebo chýba 110 miliónov korún. Na tú druhú otázku sme odpovedali, ale na tú prvú, možno by to trebalo aj so všeobecní s primestskými oblastiami, nebudeme asi možno menovať všade, vo všetkých oblastiach, ktoré sú problémy, ale obecnejšie povedať, aký je názor na primestské oblasti. Áno, samozrejme. Ja som už pred chvíľou spomenul, že aj primestské oblasti sú to občania mesta Čadce. Je potrebné, aby sme ich vtiahli, aby sa cítili, že fakt sú občanmi a nie sú len nejakí videdenci, ktorí sa chodia prosiť. Pozrite sa, ten prípad pána poslanca Beleša, ale to je iných poslancov z primestských oblastí, ktorí neustále buď v rôznom, buď svojimi návrhami, buď do rozpočtu zasahujú, aby jednoducho dali návrh, lebo oni tam žijú, oni poznajú tých obyvateľov, čo potrebujú, na nich sa obracajú. Prípad pána Beleša, ktorý neustále hovorí o cestách, o oprave cesty. Keď sa urobí, on sa vie pekne poďakovať. Na to bol označený ako že súdruh na tomto zastupiteľstve. Ja chcem len podotknúť, že to, čo je v rozpočte, je zákon. Mňa mrzí, že aj minulý rok to bolo v rozpočte. Tento zákon sa podľa mňa porušil. Proste, čo už má poslanec viac urobiť, ako dať návrh, ako bojovať za tých občanov, ako presadiť ten návrh. On prejde a cesta nie je urobená. Ja takisto zdieľam rozhorčenie niektorých prímestských poslancov, že jednoducho sa to neplní. No, dúfajme a držím palce, že ešte volebné obdobie trvá, tak ešte sa tá cesta rýchlo urobí a keď sa neurobí, tak my musíme zmeniť prístup. My musíme zmeniť prístup nielen k prímestským poslancom, ale hlavne k tým občanom, ktorých zastupujú. Proste oni to potrebujú. Ďalšia otázka je, ktorá načáva zasa o veľmi vážnu tému, je to architektúra a stavby. Primátor nepostavil a nezanechal nič, čo by sa stalo architektonickou dominantou mesta, ak opomenieme 7-poschodové monštrum na Matičnom námestí. Je dobré pre mesto, že stavba zostala iba na papieri. To, čo zanechal, sú kauzy mesta. Je pravda, že sa postavilo sociálnych bytov na Kyčerke, ale tie sú porovnaní s bytmi v Krásni a Dunajove predražené. Takže najprv tú architektúru a potom možno k tým bytom. Pozrite sa, ja som predstavil nielen to, čo chcem, aby bolo Palárikové námestie takto pomenované. Ja som predstavil aj športoviska, o ktorých určite budeme hovoriť. A takisto chcem predstaviť aj víziu tzv. Matičného námestia. No, mne je jednoducho veľmi zlé, keď my odsúhlasíme na mestskom zastupiteľstve, že môžeme ísť do ceny nejakých 1500 korún za ten meter, lebo sme to museli odkúpiť. Ale vedľa pozemok sme predávali po 800, 8000 metrov štvorcových okolo. Naraz sa dozvieme na zastupiteľstve, vlastne zmluva už bola podpísaná cez UMK, že to kupujeme za 2550. No tak sme to tak kúpili. Naraz zisťujeme poslanci tvrdou robotou, že ale časť len nepatrí mestu, ani sme ich nedokázali kúpiť, ale že to patrí nejakej firme Rebu Gigi. No ja keď som dal pánu primátorovi v ten zastupiteľstva, že majiteľom Rebu Gigi je aj on, tak povedal, že večer sa vzdal, že už nie je, to je v poriadku. Ale tam, aby v strede určitého námestia, ktoré Čačania potrebujú na schádzanie, a moja predstava je úplne iná, ktorú predstavím, to znamená, môže tam byť zástavba. Dal som otázku tomu architektovi, ktorý to narýchlo robil. Hovorím, vy ste tvorca Mariánskeho námestia v Žiline. Pýtam sa občanov, páči sa vám Mariánske námestie v Žiline? Určite áno. Je to krásna zástavba dookola, ľudia sa môžu prechádzať, môžu si tam sadnúť na nejakú terasu. Je tam určitý nie fontána, ale priestor, kde si môžu sadnúť. A ja sa ho pýtam,
A prečo to neurobíte v Čaci takto? Na túto otázku mi bohužiaľ neodpovedal. No proste, lebo nemohol odpovedať na túto otázku. To znamená, Matičné námestie musí byť jedna krásna zástavba, ktorá tu už bola aj projekčne. Hovorili sme, že tam budú slovanské domy. Tak ako je to v meste, že využili projekt, europrojekt, a jednoducho za 100 miliónov oni dokázali postaviť rozličné domy iných národov. No prečo aspoň nerozmýšľame o takejto myšlienke? Prečo nerozmýšľame o takej myšlienke? Hneď tam vtrepať, poviem to úplne ľudovo, nehnevajte sa, hneď tam vtrepať do stredu, najskôr to bola 10 poschodová, už sa teraz hovorí o 7 poschodovej. No, dobre, nech to padne na úžitok tomu, kto to bude vlastniť, ale tým pádom architektúru mesta jednoducho zohyzdí. To jednoducho nemôže byť. To jednoducho nemôže byť a ja urobím všetko preto aj s mojimi kolegami, aby sme zabránili takéto výstavbe. Veď je to nelogické. Je to nelogické a občania mesta potrebujú úplne niečo iné ako megalomanské stavby. Áno. Ďalším vážnym problémom je vôbec, aká je naša mládež, aké podmienky vytvárame pre nich, ak budem šport, tak kontraproduktívne sú to drogy, takže čím viac športu, tým môžeme znižovať tieto negatívne veci. Aká je súčasná situácia a aké sú možno a vízie, je čo v tomto robiť, i keď to je, treba povedať, celospoločenský vážny problém. Veľmi dobre ste povedali, že je to celospoločenský problém. V Čaci to ešte nie je takéto vypuklé, ale samozrejme pri tej migrácii obyvateľstva a aj našich študentov, ktorí chodia študovať, jednoducho je možné, že tento problém tu nastane. Nedaj Bože, aby nastal. Ja som predstavil taký projekt, ako by športoviska mali vyzerať. Ja sa týmto zaoberám už asi 6. rok. To Gura si nevymyslel len tak, že to vyplul pred voľbami. Ja intenzívne rokujem s mnohými ľuďmi. Veď za mojej éry sme už urobili umelé osvetlenie, dala sa dokopy juniorka. Postavilo sa na Žarci krásne umelé ihrisko. To som zistil, že akože nevedia o tom. Ale je to pravda. Pozrite sa. Treba si uvedomiť, čo chceme pre naše deti. Chceme drogy, počítače, herne, ruletu? Alebo miesto, kde bude môcť športovať hokejbalisti, ísť si zakorčulovať, stolní tenisti a rôzne iné športy, maratónci, atleti alebo futbalisti. Proste vytvorme takýto stánok. Tenisti, mne je ľúto, keď hazanárske ihrisko sa tam demontuje celá tribúna a odváža sa ani neviem kde vraj na Rakovu. Neviem, to som dostal takú informáciu. Že naše kurty, ktoré sú 4, že sú v dezolátnom stave. A že naše deti a tie kluby chodia trénovať do Truzovky. Dostávam veľa otázok, že kde chcem na takýto megalománsky projekt vziať peniaze. Poviem to ešte raz. Chceme drogy, herne pre naše deti, alebo chceme kvalitné športoviská, kde už teraz trénujú ľudia zadarmo. Sú to renomovaní, poctiví občania tohto mesta, ktorí sa venujú našim deťom, našej mládeži, ale aj dospelým. Musíme si vybrať prázdne sľuby alebo konkrétne veci, ktoré chceme docieliť. Môj názor je tento projekt nie je na 4 roky. Tento projekt je na viac rokov. Ale jednoducho je to priorita, aby sme nie pre mňa ako osobu, nie pre poslancov, ktorí tam budú sedieť, ale to robíme pre naše deti. A ja mám dospievajúce deti. Ja mám tiež obavu o to, aby jednoducho radšej sa venovali športu. Aby, poviem to hlúpo, zdvihli zadok od toho počítača a išli si zabehať. Ale oni musia mať alternatívu. Oni sa vás pýtajú, kde si máme ísť. Viete, pohybujem sa medzi športovcami. Pohybujem sa ale aj medzi mladými ľuďmi. A priznám sa, jedni športujú a druhí si sadnú aj v bare. A stretnem sa s nimi aj v tom bare. A rozprávame o tom. Oni sami povedali,
No, viete, pán Gura, ono je to pekné, ale my nemáme. My nevieme, kde máme ísť. My potrebujeme príklad. A ja z osobnej skúsenosti viem, aký je ten príklad. Viete, ja som takzvaný teraz športovec, nenazval by som to taký tichý, pomalý. Ale viete, ako mi robí dobre, keď môj priateľ mi povie, vieš čo, poďme si napríklad sa prejsť, poďme si zaplávať. Oni potrebujú príklad. Keď ten príklad budú mať, tak jednoducho to bude lepšie. A preto hovorím, vyberme si, vážení občania, či budeme kritizovať, že je to megalomanské. Ja hovorím, dobrý gazda sa hovorí, že vie aj z niečo upliesť bič. Ja tým gazdom chcem byť a budem dobrým gazdom. Ale urobme to pre naše deti. Nehovorme o tom, že sú to megalomanské projekty. Nehovorme o tom, teraz ste mi dali aj otázku, nielen o športe, ale aj o tých bytoch. Viete, áno, niektoré byty, niektoré obce, mesta stavajú oveľa lacnejšie. Oveľa lacnejšie a neberú si úver. Neberú si úver ako mesto. Nehovorím o štátnom fonde rozvoja bývania. No my sme to nedokázali. Lebo sme to nedokázali. Ale keď sa vrátim ešte k tým megalomanským peniazom, no tak poviem, keď okolité obce, myslím, že Korňa stáva za 40, za 50 miliónov multifunkčnú halu. A v Čaci čo? Veď už nám zobrali obce, mesta, naše, čím sme boli známi. Drotomania už nie je v Čaci. Hody v iných regiónoch trvajú týždeň, 2, 3. U nás je Bartolomejský jarmok. Bohužiaľ, takto si ja jednoducho nepredstavujem. Takto si to ja nepredstavujem. To znamená vtiahnuť týchto ľudí, či už starších, či už nás dospelých, alebo aj tú mládež, do diania obce. Jedine takto môžeme dokázať, aby sa v tomto meste lepšie žilo. A toto je moja priorita, a toto budem presadzovať. Na akýmkoľvek mieste budem. Viete, prepáčte, že vás preruším, ale som predseda kultúrnej komisie vo Vyššom územnom celku. Mne je veľmi ľúto, že každé 2-krát do roka také malé granty schvaľujeme. Veľmi dobre sa mi spolupracuje, musím povedať, s poslancami, ktorí sú za Kysuce, ktorí sú v mojej komisii. Vždy sa vieme dohodnúť. Každý má záujem, aby sme na tie Kysuce čo najviac prihrali peňazí. Samozrejme je tam tlak iných regiónov, to je jasné. Ale my sme si povedali takú krásnu vetu, že vieš čo, rozdielme si, koľko je tých peňazí a každý jednoducho rozdielme to pre tých našich ľudí. No mne je tiež ľúto, že za Čacu tam skoro nie je nič, ale okolité obce tam majú 1 000 000 akcií, ktorých jednoducho podporujeme. Viete, fakt mi je to ľúto. Toto sa už nesmie stať. Na budúci rok, keď bude výzva, tak jednoducho mesto, naše občianske združenia musia tam dávať takéto projekty. Nech sa jednoducho ľudia pripravia a potešia nejakou kultúrno-spoločenskou akciou. To je všetko. Ďakujem. Dostali sme otázku ďalej, diváčka, ktorá sa pýta ohľadom priemyselného parku. Aká je situácia v priemyselnom parku? To prvá časť. A druhá, nerozumiem, prečo mesto chce priestore priemyselného parku stavať triediareň komunálneho odpadu pre separovanie. Je to krok iba pre zriadenie novej skládky. Ako investor by som nešiel do priemyselného parku, kde je takáto činnosť. Pán redaktor, vy ste mi vlastne to vytrhli z úst, to, čo som chcel povedať. Tá posledná veta, ako investor by som nešiel do priemyselného parku, kde je takáto činnosť. Viete, v tomto máme ale rozdielne názory s vedením mesta. Ja jednoducho počas tohto krátkeho obdobia jednám s mnohými investormi, so svojimi priateľmi v Bratislave, je to aj ministerstvo hospodárstva, aby jednoducho investori šli. Samozrejme,